Letí na breh. Ideme, Peťo. Nevadí. Tam hodí normálne, že šipku, alebo čo? Čo? Sadne. Jako hneď si zo štartu sadne. Ako je na ten? Však ja viem, ale tak ako... Počkaj. Ideš, Pino? Nie, pomalá rýchlo. Už dáva. Ja už to pôjde. Kedy pôjde? Ja mám tu dlahu doma ešte, Pino, potom. Pozeraj ho, vystrali na nohu. Kokos ide ho! Hej, kokos. Je to kokos. Mal skočiť kokos, ale... Víš, aká to je šupom také rýchlosti, keď sa vyjebe? Koľko ide? 58. To som dobrý štart mal. No dobre ide.